To je také, že robí to podľa seba, vieš. Že robí to podľa seba a potom tí ľudia, ktorí si ťa majú nájsť, si ťa nájdu. A tá práca, ktorá sa bude ľuďom páčiť, tak sa bude páčiť, lebo si to sám ty a neopičíš sa po niekom, alebo niečo v takom zmysle. Čau, ja som Brunclo, vlastným menom Jakub Brunclík a som z malej dediny, blízko Zlatý Moraviec. Vyštudoval som stolára, ale šijem a dostal som sa k tomu tak, že som raz na Instagrame videl custom rifle, Valery Clothing mám pocit, že to bolo, tá značka, bolo to vlastne patchwork rifle, alebo patchwork rifle. Nadchlo ma to, tak som prišiel za maminou, nech ma naučí šiť. Začal som šiť, ale vtedy ma nejak vlastne chytilo šitie. A vlastne inšpirácia bola asi len, mám pocit, že žiadna, lebo vlastne robil som si len to, čo som chcel. Takže šiel som len sám pre seba, pre svoju zábavu, proste len tak vo voľnom čase. No, začalo to potom vlastne nejakou objednávkou od kamošovho kamoša, to z Bratislavy, čo bol nejaký typek, čo začínal repovať. Tak ja mu som začal vlastne poslal prvé rifle. Jedného času mi na Instagram vlastne vybuchol Instagram. Algoritmus mi nejak nastavil, že 500 000 som mal vlastne videní na príspevkoch, kde sa to dostalo až do Ameriky. A začali mi písať hociaké mená, americké rapery, producenti. Nechápal som a jeden mi napísal A$AP Ant a to bol taký prvý milník, že som si povedal, že wow, že proste A$AP Ant, že čo ti je. Vlastne počas toho celého šitia som vlastne non-stop robil nejaké nové dizajny rifly a jedného času som nejak natrafil na TIL, čo je vlastne sieťka umelá v rôznych farbách a začal som ho nejak viac používať. Potom som prišiel na to, že sa dá vlastne znova roztrhnúť ten našitý TIL, potom znova prešiť, dať tam povedzme ďalší farebný TIL a tým pádom vzniká nejaké kombinácie farieb alebo nejaká štruktúra farieb. Cez to som vlastne prešiel overlockom, čo je vlastne na začisťovanie oblečenia. Začal som to viac a viac používať a povedal som si, že toto vlastne bude môj podpis, že nikde vlastne na internete som nič podobného nevidel, že sledujem množstvo nejakých dizajnových ľudí alebo dizajnových typkov, čo šijú po celom svete a nikto nemá nejaký rukopis takéhoto typu. Tak som si povedal, že vlastne taký ten TIL spojený s overlockom, buď roztrhnutý TIL alebo len čistý, vlastne vznikne nejaký podpis môjho brandu, môjho ja. Takže aj s tým vlastne, s touto prácou, čo som vlastne prečelnil vo svojom vlastnom zájme svoj gauč, tak sa mi naskytla vlastne príležitosť spraviť prácu pre Alana Prekopa, čo je architekt. A vlastne tam som spravil dosť odbornú robotu v rámci čarovníctva a zistil som, že vlastne týmto smerom sa viem posunúť niekam inám, nielen oblečenia, zachytiť väčšiu masu ľudí a nejak tam zanechať ten svoj podpis. Myslím si, že každý by mal tie svoje poznatky dávať ďalej. Že si tu len nejaký obmedzený čas a môžeš zajtra zomrieť a proste prečo by si sa mohol teraz správať nejak sebecky alebo nejak zle voči ľuďom, chápeš? Že dávať tam to kus seba a vrajím spájať to s mojím menom, tú štruktúru toho TILu, že keď to uvidíš niekde, tak samozrejme si povieš, že to je Brunclo a vrajím robiť čokoľvek, fakt, že čokoľvek. Základ je, že mal by si vlastne robiť to, čo chceš v živote, lebo život je krátky, treba si to uvedomiť
a môžeš zmeniť čokoľvek, čo chceš. Že vlastne nebaví ťa robota, tak sa kurva postav a začni niečo robiť sám pre seba, alebo proste v čom si dobrý a len to zdokonaluj a otvor si nejaké nové mozgové bunky a začni rozmýšľať nejak inak, začni čítať knižky a zdokonaluj sa v tom, čo chceš a v tom, čo máš rád.